Ešte len predložili programové vyhlásenie vlády a už sa opäť kade tade vyhrážajú, kto všetko si to odskáče. Ak niekto tvrdí o sebe, že je dlhoročným politikom na politickej scéne, tak by mal mať aj k tomu patrične chovanie. A miesto toho sa chovajú ako čistí fanúšikovia totalitného režimu, že im neustále niekto prekáža z novinárskej branže ako aj zoznam títo politici jasne predložili verejnosti, kto si to všetko odskáče, že niekto si dovolil niečo zlého napísať na ich adresu. Premiér jednoznačne je spokojný s prácou ministra vnútra, že začal robiť poriadok s Čurilovcami a Hamranovcami. Matúš Šutaj Eštok zas pre zmenu rozpráva, že vlastne v úvodzovkách je nad zákonom, kde nemôže zniesť, že práve on porušil zákon. Ako on tvrdí pred kamerami úplný opak, že sudca, ktorý rozhodol v jeho neprospech, konal v rozpore a bude na neho podané trestné oznámenie. Ale ak tento štýl politiky sa im zdá veľmi komfortným, máme sa na čo ešte tešiť. Ako nám slúbili, že si to odskáču mimovládne organizácie, tak Erik Tomáš nám predstavil model, ako to bude vyzerať v praxi. Môžeme si vybrať 2 z dane, komu dáme, je trochu ťahané za vlasy. Buď ich použijeme na vlastných rodičov, ktorí sú už na dôchodku, alebo ich použijeme na krúžky, kde chodia naše deti a rozvíjajú svoje schopnosti, aby boli lepším športovcom, alebo rozvíjali svoje umelecké nadanie. A ak si myslia, že takto zničia mimovládky a položia na kolena, sa pekne mília, lebo v konečnom dôsledku si to odskáču práve tie, ktoré s politikou nemajú nič spoločné. Preto ak potrebovali ukojiť dáv, ktorým sľubovali tieto senzačné návrhy, potom ak poznáte niekoho, kto velebí túto úžasnú vládu, môžete mu poďakovať a poukázať, že sa nechali nachytať lacno, aby táto sebranka politikov sa len potrebovala pomstiť, že nemohli zniesť, keď niekto poukázal na ich adresu, kto spreneveril verejné financie premiér otvorene zaútočil na súkromnú televíziu Markíza, kde sa majú pozrieť z jeho strany na monopolné postavenie na mediálnom trhu. A hneď na to zápetí štvornásobný premiér sa pohrozí, ako majú finančne pristupovať k tejto televízii v nasledujúcom období. Medzi nepriateľské médiá už jasnou rečou poukazujú svoju nevoľu vo svojom zozname médiá, ako sú Deník N, Sme, a portál Aktuality. Takže už je jasné, čo môžete očakávať od tejto vládnej garnitúry iba len stopku. Chápem vás, že jediné, čo vám v hlavách ide, je len túžba pomstiť sa od samého začiatku, lebo už je to jasné, že inak sa to nedá povedať.